Slavoviky. Víta vás automatická spovedelná služba Grka Cirkvi. Zadajte prosím vaše osobné kresťanské identifikačné číslo. Prepáčte, ale vaše osobné identifikačné kresťanské číslo je neplatné. Ak si želáte voľbu opakovať, tlačte jednotku. Ak si želáte automatickú spovedelnú službu opustiť, tlačte mriežku. Ak ešte nemáte pridelené vaše osobné identifikačné kresťanské číslo, navštívte najbližší farský úrad. Zadajte prosím vaše osobné identifikačné kresťanské číslo. Vaše osobné identifikačné kresťanské číslo bolo prijaté. Hlavné menu. Ak si želáte zistiť váš predplatený spovedný kredit, tlačte jednotku. Ak si želáte vykonať spoveď, tlačte dvojku. Ak si želáte spoveď ukončiť, tlačte trojku. Ak si želáte zmeniť vierovyznanie, tlačte deviatku. Váš zvyšný kredit je 4 spovede. Tento kredit môžete využiť do 57 dní. Pre návrat do hlavného menu tlačte hviezdičku. Hlavné menu. Ak si želáte zistiť váš predplatený spovedný kredit, tlačte jednotku. Ak si želáte vykonať spoveď, tlačte dvojku. Ak si želáte spoveď ukončiť, tlačte trojku. Chystáte sa vykonať spoveď. Zadajte prosím váš bezpečnostný kód a vložte kartu hriechov. Máte nové hriechy. Ich počet je 76. Ak si želáte vypočuť ľahké hriechy, tlačte jednotku. Ak si želáte vypočuť ťažké hriechy, tlačte dvojku. Pre zachovanie spovedného tajomstva si nasaďte slúchadlá. Ale kdeže? A čo som tak vôbec nemyslel? Alebo určite, hej. A čo to tam aj minule? Koniec hriechov. Pre odpustenie vašich hriechov je potrebné vykonať ľútosť. Ak chcete hriechy oľutovať, stláčajte postupne tieto klávesy. 5, 2, 7, 3, 1, 8, hviezdička, 0, 5, 3, 8. Ďakujeme. Vaše hriechy boli úspešne oľutované. Ak si želáte hriechy odpustiť, tlačte deviatku. Čakajte prosím, vaše hriechy sa odpúšťajú. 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 Ľutujeme, ale hriech číslo 26 nie je možné odpustiť z dôvodu nedostatočného kreditu. Ak si želáte navýšiť kredit, stlačte jednotku. Ak si želáte preniesť hriech do ďalšej spovede, stlačte dvojku. Váš hriech bol prenesený. Blahoželáme. Vaše hriechy boli úspešne odpustené. Nemáte žiadne nové hriechy. Hlavné menu. Ak si želáte zistiť váš predplatený spovedný kredit, tlačte jednotku. Ak si želáte vykonať spoveď, tlačte dvojku. Ak si želáte spoveď ukončiť, tlačte trojku. Vaša spoveď bude ukončená.
Pre úspešné ukončenie spovede je potrebné vykonať nasledovné skutky pokánia. Pomodlite sa 45 krát Oče náš, 32 krát Radujúca Bohorodička, 8 krát Bolestný ruženec, 1000 krát Ježišovu modlitbu, 3 krát Akatis Bohorodičke, ďalej vráte ukradnuté auto, 4 krát modlitba po jedle, 8 krát Aniel Pána, modlite sa za ples gréckokatolíkov.